Používanie eufemizmov. Túto melioračnú techniku treba najprv vysvetliť v zrozumiteľnej slovenčine. Čiže používať v reči eufemizmy znamená zjemňovať realitu, ako keď o niekom radšej poviete, že je plnoštíhly, alebo že je to kontroverzný podnikateľ. Tak sa nám z okupácie stal vstup spojeneckých vojsk a z obyčajnej sprostosti avantgarda. A denne pribúdajú ďalšie a ďalšie eufemizmy. Jeden z takýchto nových sa práve udomácňuje v slovenčine. Takmer každý ho už počul, aj keď nie každý vie, čo to znamená. Prokrastinácia. Pochádza to z latinského procrastinus, čiže na zajtrajšok. A ide o označenie pre chorobné odkladanie dôležitých úloh na neskôr, teda na zajtra. Najlepšie navždy. Treba však podotknúť, že ide o psychickú záležitosť, na rozdiel od lenivosti, ktorá je fyzická. Ide hlavne o problém vysokoškolákov, ktorí nie sú vonkajším prostredím nútení organizovať si svoj čas. Postihnutý prokrastináciou má vo zvyku robiť všetko možné, len aby sa vyhol povinnostiam. Dôsledkom sú stres, pocity viny a vlastnej neschopnosti, čo vedie k ďalšej prokrastinácii a tak ďalej a tak ďalej. Psychická lenivosť začína byť čoraz väčší problém pre všetkých, ktorí doma skysli na home office. Ak by lockdown potrval ešte ďalší rok, odhadujú sociológovia, bude veľmi ťažké získať späť pravidelné pracovné návyky. Problém je to nenápadný, za to dostatočne vážny na to, aby sa o ňom popísali hromady odborných článkov a štúdií. Dokonca existuje týždeň prokrastinácie. Mimochodom, končí sa tento víkend. Ak si teda chcete zaprokrastinovať, máte poslednú príležitosť.